Vážený návštevník portálu topreality.sk, radi by sme vás oboznámili s novou funkciou s názvom Organizér, nová forma vyhľadávania a značenia si poznámok k nehnuteľnostiam. Táto funkcia vám umožňuje vytvárať si prehľadné zoznamy nehnuteľností, ktoré sú pre vás a vašich klientov zaujímavé, a súčasne si k vybraným ponukám vytvárať poznámky. Tieto zoznamy a poznámky zostávajú vo vašom účte a je možné sa k ním kedykoľvek vrátiť. Po prihlásení sa do účtu, zadaní kritérií vyhľadávania a zobrazení vyhovujúcich výsledkov je pri každej ponuke možnosť kliknúť na políčko Označiť a pridať poznámku. Vybrané zákazky sa následne objavia v prehľadnej tabuľke, kde si ich môžete spätne prezerať. Pre viac informácií kliknite na odkaz pod videom. Veríme, že služba vás zaujme a prispeje k zjednodušeniu vašej práce s portálom topreality.sk.